Počkaj, urob dve hlavy. No teda, si, môžem fotiť? No, počkaj. Zaj mu pusu, mu daj, pusu. No vy ste sa našli. Vy ste jak jeden pár, ty uši. A ten nos. A ten nos. Môj. No. Ja si viete, ako sa s ním porozprávať. No, teda ty seš... Ja, neviem, ja donúkaj, ja zimam.